Ahojte kamoši. Ako niektorí viete, minulý rok som si zriadil toto nahrávacie štúdio, kde okrem iného vznikol aj EPčko pre môj projekt Fourier. Tento rok chcem jeho brány otvoriť aj pre ostatných, takže ak máš nejaký song, projekt, album, hudobný nápad, ozvi sa mi. Vieme nahrať všetko, zatiaľ okrem bicích, ale aj tam si pomôžeme virtuálne. Žánrom sa medze nekladú. Spravíme celý song od A po Z, nahráme, zmixujeme, zmastrujeme, vydáme to na Spotify a ak chceš, vieme aj umelou inteligenciou vygenerovať hudobný videoklip. Motto môjho štúdia je Where Art Meets Algorithm, čiže podobným inováciám som viac než otvorený. Štúdio rozbieham, preto výmenou za videoreferenciu od teba ti dám 50% zľavu oproti ceníkovým cenám, ktoré tu budú potom onedlho. Ozvi sa mi alebo ma niekomu odporúč. Veľká vďaka.